viac? V stredu o 20:15 bude večer patriť vyšetrovateľom z Miami. O 21:15 si znova môžete pozrieť druhé semifinále Talentu. A o 23:15 sa bude v dome Molnárovcov hrať mafiánsky poker. Show Keď chceš plus. V stredu o 20:15 CSI Miami, o 21:15 Československo má talent a o 23:15 Mav Story. Keď chceš viac.